Zdravím vás. Vítajte na mojej web stránke. Volám sa Peter Formela a som konzultant a coach v oblasti vzdelávania v medzinárodnej preprave tovarov. Hľadali ste niekedy odpovede na takéto otázky? Ako zabezpečiť medzinárodnú prepravu tovarov bez problémov? Uvažujete, že začnete podnikať v oblasti medzinárodnej prepravy tovarov? Uvažujete, že začnete dovážať alebo vyvážať tovar z iných krajín? Potrebujete zaškoliť svojich zamestnancov, ktorí zabezpečujú medzinárodnú prepravu tovarov? Ak je aspoň jedna vaša odpoveď na túto otázku áno, tak ste na správnej adrese. Chcel by som sa s vami aj touto formou podeliť o moje poznatky a skúsenosti v oblasti medzinárodnej prepravy tovarov, ktoré som získal počas mojej 20-ročnej praxe na rôznych postoch od obchodníka dispečera cez vedúceho oddelenia dispečingu a obchodného oddelenia, vedúceho produkčnej divízie až po obchodného riaditeľa a majiteľa tak dopravnej, ako aj špedičnej a zasielateľskej firmy. Počas tejto praxe som sa podieľal na realizácii niekoľko desiatok tisíc preprav, zaškolil som niekoľko desiatok obchodníkov, dispečerov a vodičov nákladnej dopravy. Podieľal som sa aj na tvorbe procesov a pracovných postupov pre tieto posty. Svoje vedomosti som odozdal aj študentom Žilinskej univerzity na niekoľkých výberových prednáškach. Teraz som sa rozhodol o to najlepšie podeliť aj s vami. Tie najzákladnejšie informácie môžete získať zdarma, takže do formulára vedľa tohto videa napíšete svoje meno, e-mailovú adresu, na ktorú vám zašleme odkaz na stiahnutie e-booku, ako predchádzať problémom pri medzinárodnej preprave tovarov a stlačte tlačidlo odoslať. Ďakujem za pozornosť, teším sa na vás a prajem vám úspešnú prepravu vášho tovaru.